Bitcoin, please go to moon. Stop going sideways now. Takže vážení kryptonadšenci, vítam vás na YouTube kanáli CryptoFun. Prečo fun? Pretože kryptomeny sú zábava. A dnes by sme sa pozreli na tému, kde je vlastne hranica využívania kryptomien. Trochu nadväzujeme na video, v ktorom sme hovorili využívanie kryptomien v reálnom svete. V pravo hore bude kartička, v popisku bude odkaz. Takže sa môžeme pozrieť, aké sú hranice využívania kryptomien. A keď si to pôjdeme pozrieť, tak dajme si CoinMarketCap. No a pozrime sa, na čo sa kryptomeny využívajú. Takže Bitcoin, platby, smart kontrakty Ripple, platby Ethereum, smart kontrakty, platby, smart kontrakty, platby, stablecoin, platby, platby, burza, to je nič, platby, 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 smart kontrakty, platby a tak ďalej. Takže kryptomeny sa používajú na platby a využívajú sa smart kontrakty. Platby sú úplne jasné. Bitcoin vznikol kvôli platbám. Bitcoin sú peniaze. Kryptomeny sú v prvom rade peniaze. Plnia svoj účel, majú dokonca lepšie vlastnosti ako peniaze, majú väčšiu využiteľnosť, sú bezpečnejšie, sú rýchlejšie. Je to priama konkurencia fiat menám. Kryptomeny sú v prvom rade peniaze. A potom tu máme tzv. Smart kontrakty. Smart kontraktom sme sa znova venovali v tom videu využitie kryptomien v reálnom svete. A pozrime sa teda na smart kontrakty. Poďme si smart kontrakty. Takže pozrieme si Wikipédiu, revolučný potenciál si môžeme pozrieť. Radikálny nástroj proti korupcii, to nás zaujíma. Prevod vlastníctva cez smart kontrakty, fantastická vec, môžeme si to dať. Tu je potom nič. Čo sú to vlastne smart kontrakty, si môžeme pozrieť video. Takže začneme najprv Wikipédiou, kde si prečítate, čo je to smart kontrakt, je označovaný protokol alebo software, ktorý overuje a vynucuje vyjednanie či spravenie kontraktu, či už zmluvy alebo dohody, eliminuje vlastne nutnosť skutočnej zmluvy medzi ľuďmi, to je veľmi zaujímavé. A smart kontrakty majú potenciál za nižších nákladov poskytovať väčšiu bezpečnosť a vymáhateľnosť, ako je klasické právo. Takže nad právom je Boh a potom sú ešte smart kontrakty. A potom tu máme príklad. Príklady smart kontraktu. A máme tu automat na pitie, ten sa používa stále, je to strašne nešťastný príklad. Potom, že máte automat, vy tam hodíte nejaké mince a keď hodíte dostatočný počet mincí, tak vám vypadne káva. Tu vidím viacero problémov, ako by mohli fungovať smart kontrakty, pretože na tom danom automate napríklad na boku telefónne číslo a pokiaľ vám tá káva nevypadne alebo nedostanete tú kvalitu, ktorú očakávate, môžete zavolať a sťažovať sa, pričom pri smart kontrakte ste prišli o peniaze a nemáte sa komu dovolať. Ďalším príkladom môže byť účtovný program, ktorý dohliada na stav z kreditu SIM karty mobilného telefónu. A pokiaľ je teda kredit dostatočný, program umožňuje telefonovať, posielať SMSky a tak ďalej. Akonáhle stav kreditu poklesne na nulu, program tieto možnosti zruší a užívateľovi odošle hlásenie o nedostatočnom kredite, ktorý je neskôr možné obnoviť. To všetko automatizované bez zásahu človeka. Ľudia boží, toto je automatizované a bez zásahu človeka aj dnes. Na svete sú miliardy ľudí, ktorí používajú mobilné telefóny, ktorí používajú SIM karty a celý tento proces, ktorý je tuto napísaný, tak funguje v praxi
Je to plne automatizované, je to bez zásahu človeka, nepotrebujete k tomu žiadne smart kontrakty, nepotrebujete k tomu žiadne kryptomeny. Pozrime si teda, dajme si najprv video, pozrime si smart kontrakty a tu je to ukázané napríklad na Kickstarteri, že vy vlastne nepotrebujete Kickstarter, namiesto Kickstarteru nejaký štartovaš nejakú tretiu stranu, ktorú nahradí smart kontrakt, keď nejaká firma chce vybrať peniaze od ľudí, nepotrebuje na to využiť tretiu stranu, ale môže použiť smart kontrakt. Po naplnení určitej čiastky sa teda automaticky pošlú tie peniaze vývojárom. Na to sa môžeme teda pozrieť. Máme smart kontrakty a povedzme, že to ide cez ten Kickstarter. Takže nejaká firma urobí crowdfunding a chce povedzme vydať nejaký svoj výrobok a na to použije štartovač alebo Kickstarter. Ľudia dávajú peniaze do Kickstarteru, Kickstarter si z toho berie asi 5% a po naplnení nejakej čiastky Kickstarter tie peniaze dá tým vývojárom. A toto sa vlastne môže nahradiť smart kontraktom, že nepotrebujete Kickstarter, ale priamo keď sa naplní smart kontrakt, tak sa peniaze odošlú. Tu je viac problémov. Prvý problém z nich je, že tieto smart kontrakty áno fungujú, je to, využíva sa to vo veľkom na tzv. ICO projekty. ICO sú viac ako 80% vzniká čisto s úmyslom podvodu, to znamená okradnúť ľudí. Keďže vy tam nemáte žiadnu tretiu stranu, ktorá by mohla niečo skontrolovať, tak vy si založíte hociakú www stránku za pár euro, hodíte tam, že chcete urobiť svetový mier na základe kryptomien, ľudia vám pošlú peniaze a na stránku sa už nedostanete a ľudia jednoducho prídu o peniaze. A veľký problém v tomto je aj to, že vlastne veľká časť ľudí, ktorí sú v kryptomenách, sú jednoducho ponorení v konšpiračných teóriách, čo je vidieť či už na komentároch, alebo na, keď sa pozrieme na YouTube videá, ktoré odoberajú, aké majú v odberových kanáloch. A títo ľudia, jemne povedané, majú mierny problém s kritickým myslením, tak sú ľahkým terčom práve pre podvodníkov. A keď sa pozrieme napríklad na ten Kickstarter, tak si môžeme pozrieť Kickstarter podmienky. A tu máme napríklad jednu úspešnú firmu, ktorá slovenský startup, ktorý sa za 30 dní dostal na stránky New Yorku. Oni myslím, že vyrábajú nejaké čiapky. Keď si pozrieme na podmienky. No. A tu práve píšu, že čo vlastne sprevádzalo ten Kickstarter. Tesne pred Vianocami nás Kickstarter vyzval, aby sme aktualizovali kampaň o reálne video, keďže v minulosti čelil niekoľkým podvodom a fiktívnym projektom, výrazne sprísnil podmienky a zakázal akékoľvek neexistujúce veci alebo prototypy. Museli sme natočiť video a tak ďalej a tak ďalej. Jednoducho Kickstarter má nejaké sito, cez ktoré veľká časť ľudí neprepadne. Ako sú aj na Kickstarteri je veľa podvodov, ale ICO je bez podmienok. ICO vzniká väčšinou za účelom podvodu a tým pádom to funguje, čo sa týka smart kontraktov. Ono to funguje, ale je to jednoducho nástroj na okrádanie ľudí, takže reálne v tom nevidím potenciál využitia. Ďalšia moja otázka pri využívaní kryptomien je, na čo využívať kryptomeny na centralizované projekty. Takže vy keď máte povedzme nejakú firmu, hovorí sa vo veľkom o nejakej tokenizácii, stále počúvam nejaká tokenizácia firiem, že firma jednoducho postaví nejakú budovu a vy si môžete namiesto akcií tej firmy alebo si môžete kúpiť časť tej budovy v nejakých tokenoch. Jednoducho na toto nepotrebujete žiadne kryptomeny. Zoberte si, že my sme vo viacerých v predchádzajúcich videách sme si rozoberali, čo je to blockchain. Ako náročné je udržiavať daný blockchain.
je to zložité na údržbu, je to prakticky zložitá databáza, nejaká excelovská tabuľka, ktorú musíte vynaložiť veľké úsilie, aby ste daný blockchain udržali v chode. Potrebujete tam mať tisíce, 10 000 ľudí, ktorí daný blockchain budú udržiavať v chode, a musíte zabrániť rôznym útokom na danú sieť. Takže je to veľmi, veľmi zložité a ja nevidím v tomto zmysel, aby nejaká budova sa mala cez nejaké tokeny predávať ľuďom, kdežto tie tokeny, ich hodnota môže neustále kolísať, vy potrebujete stále odmeňovať tisíce alebo 10 000 ľudí, vy im neustále musíte platiť za to, aby udržiavali tú sieť v chode, alebo pokiaľ bude tá sieť malá, tak hoci kto príde a jednoducho tú sieť prelomí. Takže to ja nevidím zmysel takýchto vecí. Ale môžeme si pozrieť ďalšie využitie v praxi. Pozrieme sa napríklad na čo tu píšu, ako vlastne funguje smart kontrakty. Ako zjednodušený príklad môžeme byť princíp funkcie automat na nápoje. Áno, to sme sa posunuli. Takže zase žiaden príklad využitia smart kontraktov. A tu máme radikálny nástroj proti korupcii, tak si to poďme pozrieť. Nejaký blockchain vývojár Oleg Kudrenko, Ježišmaria, dobre. Každoročne je vo Veľkej Británii zamietnuté viac ako 500 000 žiadostí odškodnenie za oneskorený let. Dokážete si predstaviť, čo by sa stalo, pokiaľ by nárok na odškodnenie bol automaticky zahrnutý v podmienkach smart kontraktu? Znamenalo by to, že v prípade oneskorenia alebo zrušenia letu by zákazníci automaticky získali svoje peniaze bez diskusií so zamestnancami. Takto ušetrí veľa času spoločnosti, peniazy a nervov ľuďom. Hlavný rozdiel medzi tradičnou zmluvou a smart kontraktom je to, že smart kontrakt bude plnený presne tak, ako bol vypracovaný s 200% istotou, vysvetľuje rečník. Dobre, a keby ste v kapse mali 1 000 000 dolárov, nezmeníte v ňom ani čiarku. Dobre, toto je asi sprostosť od začiatku až do konca. Keby letecká spoločnosť chcela vracať ľuďom peniaze za zmeškané lety, na to nie je potrebný žiaden blockchain, na to nie je potrebný žiaden smart kontrakt. Znovu je to centralizovaná spoločnosť, ktorá už dnes si môže jednoducho, keby sama chcela, tak si zahrnie do svojich podmienok, že automaticky pri každom oneskorení letu ľuďom automaticky budú vyplácané peniaze. Ale nemajú to tam. A pokiaľ by mal byť nejaký smart kontrakt, tak znovu daná letecká spoločnosť by musela zo svojej vlastnej vôle dať do toho smart kontraktu. Áno, vždycky pri každom oneskorení letu ľudia automaticky dostanú späť svoje peniaze. Na toto nie je potrebný žiaden smart kontrakt. Je to hlúposť. Poďme ďalej. Prevod vlastníctva cez smart kontrakt. Poďme na to. Tu máme firmu, ktorá sa volá, krásny názov, Cryptwith Smart Law. Takže vďaka Cryptwith Smart Law si môžete nechať naprogramovať akúkoľvek klasickú zmluvu do smart kontraktu a viesť ju čisto v elektronickej podobe uloženú v blockchainu. Vďaka tomu blockchainu môžeme niečo digitálne vlastniť. Ide tam previesť vlastnú identitu a jednotlivé osoby môže reprezentovať v danej zmluve. Takže inými slovami, vy nepotrebujete v tomto využiť tretiu stranu, ako je notár alebo právnik, ale vy sa obrátite na tretiu stranu, ktorá sa volá Cryptwith Smart Law, ktorá vám vypracuje smart kontrakt. Ježišmaria, to je... Je to strašné, hej. Čo sa týka, a navyše prevod nehnuteľnosti, nechápem, na čo by ste to mali mať v nejakom blockchaine. Teraz si zoberte, že vy dáte svoje osobné údaje, svoje meno, svoju adresu, svoje kontaktné údaje alebo svoje čísla účtu dáte na internet, aby ich všetci na celom svete videli. To je úplne ideálne, keď vy si cez zmluvu takto nakúpite veci, dáte tam svoju adresu a to je krásna pozvánka pre zlodejov. Môžeme si pozrieť teda
ešte využitie, ako o tom hovorí Juraj Bednár. Čiže Juro, mohol by si nám povedať nejaké príklady už nejakých reálnych funkčných smart kontraktov, ktoré nedaj Bože fungujú v praxi? Napríklad tá EtherDelta, čo je decentralizovaná zmenáreň. Ja napríklad som taký, že veľmi nerad posielam moje ctené krypta do nejakých poloniexov a všelijakých centralizovaných zmenární, lebo som príliš starý na to, aby som si pamätal MTGOX a našťastie som tam o nič neprišiel, ale aj tak mám z toho traumatický zážitok. A EtherDelta je vlastne príklad takého smart kontraktu, kde funguje zmenáreň, ktorá nepotrebuje vedieť, ako sa volám, kde bývam a aké mám číslo topánok, a zároveň vidím, ako funguje. Dokonca som si pozrel aj zdrojak, takže to je veľmi pekný príklad. ICOs sú väčšinou smart kontrakty, ak si teda nestávajú vlastný blockchain, alebo teda aj keď si stavajú, tak veľmi často iba na ICO používajú buď Ethereum alebo Waves, lebo tam sa to dá vyklikať. Takže to je pekný smart kontrakt. Multisignature peňaženky sú neúplne pekné smart kontrakty po poslednom hacku multisignature peňaženky, ale teda je to tiež jedna z možností. Viem, že Autonomous robí napríklad taký zložitejší smart kontrakt, kde si môžete zakladať firmy v daňovo priaznivých krajinách a ovládať ich cez smart kontrakty. Takže Juraj Bednár vlastne hovoril tiež o možnostiach využitia smart kontraktov. Spomenul tam zaujímavú jednu vec, spomenul samozrejme ICO. To sme si ukázali, to je nie že nefunkčná vec, ona je funkčná, len je určená pre podvodníkov. Potom tam spomenul decentralizované burzy. To je veľmi dobré využitie a ja myslím, že to je správne využitie. Jednoducho smart kontrakty by mali byť, tak ako kryptomeny sú určené na obchodovanie medzi ľuďmi, nie medzi centrálnymi inštitúciami a ľuďmi, ale medzi ľuďmi. A to je najkrajší príklad, sú práve decentralizované burzy, kde máte ľudí, kde na jednej strane niekto niečo ponúka, napríklad kryptomeny, na druhej strane chce človek za ne zaplatiť, pokiaľ naplní danú sumu, tak kryptomeny sa jednej strane pričítajú, druhej strane sa pričítajú peniaze. Nádherný príklad smart kontraktu, je to medzi rôznymi ľuďmi, nie je to medzi centrálnou inštitúciou a ľuďmi. Krásne využitie smart kontraktu, beriem. Potom tam spomínal nejaké využitie nejakých firiem v zahraničí, o tomto vám neviem povedať. Neviem, či to funguje, ako to funguje. V každom prípade myslím, že tie burzy boli najlepší príklad. No a pozrime sa ešte na smart kontrakty a právo. Ako vlastne vidia smart kontrakty právnici? Máme tu vyjadrenie právnika. A tento právnik sa pozrel na smart kontrakty. A tu nás sa píše, že smart kontrakt vôbec nemusí byť smart a nemusí byť ani zmluvou. Jedná sa skôr o súbor príkazov zavedených do zdrojového kódu, ktoré sú vykonávané prostredníctvom počítačového programu. No a máme tu problém s GDPR samozrejme, takže vy jednoducho môžete dnes na základe GDPR požiadať o zmazanie svojich údajov alebo úpravu svojich údajov. V blockchaine to samozrejme nie je možné, je to tam zapísané trvalo a navždy. A tu sa teda vlastne píše, že z analýzy vyplýva, že uzatvorenie smart kontraktu formou zdrojového kódu môže byť z hľadiska práva, teda českého práva, problematické. Je tam viacero nedostatkov, ako je vlastne to spomenuté GDPR, že vy si vlastne ukladáte svoje vlastné osobné údaje do blockchainu, čo som hovoril, že môže byť trošku problém aj z hľadiska toho, že vy vlastne všetko dávate na internet, všetky svoje údaje, čo neviem, či to každý teda chce. A pokiaľ teda chcete dať preč tieto osobné údaje, tak potom to vlastne nie je zmluva. Takže v tomto sú veľké problémy. Takže aké je využitie teda kryptomien, tak to sme si ukázali, že na platbách fungujú nádherne. A potom smart kontrakty majú využitie v praxi,
Ale ja osobne vidím využitie v digitálnom priestore. Ono je veľký problém, ako náhle vy máte prejsť z digitálneho sveta do fyzického sveta, tam sa už ťažko uplatňuje to tzv. Právo alebo ten tzv. Blockchain. Vy si od niekoho kúpite auto cez smart kontrakt a akú vy máte záruku, že to auto bude v takom stave, ako si ho kúpite. Je to ťažko vymáhať, už keď je to vo fyzickom svete. Nemáte sa na koho obrátiť, nemáte komu zavolať. V tom digitálnom svete je to jasné. Na jednej strane sa niečo pripočíta, v druhej strane sa niečo odpočíta. Bol krásny príklad CryptoKitties na Etherovej báze. Nádherne to fungovalo, pretože je to v digitálnom svete. Ako náhle máte prejsť do fyzického sveta, smart kontrakty majú v tomto veľký, veľký problém. Takže kde je hranica využitia kryptomien? Z môjho pohľadu fantasticky fungujú na platby, jednoducho kryptomeny sú peniaze, Bitcoin hlavne sú peniaze, je to bankový systém, využíva smart kontrakty, či už na Lightning Network, alebo na sidechaine sa dajú pri Bitcoine robiť rôzne smart kontrakty z hľadiska peňazí. Smart kontrakty taktiež fungujú, napríklad na decentralizovaná burza je nádherný príklad, ale znova sú to len peniaze. Jednoducho kryptomeny sú fantastický finančný nástroj. Už na iné veci už to tam začína trošku pokulhávať a pokiaľ by sme mali prejsť do fyzického reálneho sveta, tak tam vidím veľkú bariéru využitia kryptomien. Takže to by bolo na dnes všetko. Ďakujem pekne za pozornosť. Vidíme sa na budúce.